12. deň, čo prihadzujem 10 eur denne do môjho tradingového portfólia, respektíve do koláča, ktoré obsahuje 10 akcií. No nič, hodím tam hneď 10 eur na začiatok a potom si povieme o ňom trošičku viac ešte. Tak, nech sa nakupuje, trhy sú otvorené 33 minút. Znova už aj tu vidieť na tomto grafe, že tam to poskakalo trošku smerom hore. No, aktuálny stav, Microsoft 4% hore, je 20 eur v ňom, Amazon 17 eur, 7% hore, Apple percento hore 15 eur, Meta percento hore vyše 15 eur, Realty Income 16,6 eur, 2,5% hore, AT&T 14,73, 2,5% hore, Mekač tam je 15,5 eur, 1,76 hore, Caterpillar, posledná akcia v tomto portfóliu, respektíve tomto pie, ktorá je v mínuse, 1%, 15,46, Intel 6,5% hore a Apple Hospitality Rate 12% hore. Takto nejak to vyzerá. 176,58 dnešným dňom. Začali sme s 4,76 zisk, 7,59, aktuálne to je 4,26, 7,21, čo dúfam, že ešte dneska pôjde hore. Díky všetkým ináč za followy, za lajky, čo mi tu dávate a motivujem to ďalej pracovať na tom portfóliu, keď to takto ide a rastie. Díky pekne. Keby chcel niekto ešte link na registráciu, kde vy dostanete akciu od 8 do 100 eur nejakú. Ja už nedostanem nič, lebo ja už som svoj limit vyčerpal na to, ale keby niekto chcel, tak mám buď promokód na portfóliu, či na TikToku na profile, alebo link. Promokód si môžete zadať takto, že nájdete si use promokód a tu napíšete ten promokód odo mňa z TikToku, čo mám na profile.